Gazdinky z Trnavy. Nechutia ti tí rezance? Ne, ako dobre sú, len teda na prípravu, no. Sa korenia neboja. Yes. Nahlas čítaj. Kari. Lenže placičky treba nielen rýchlo uvariť. Idem. Ale aj pekne naservírovať. Na tanieri máme piesok. Nevadí. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 17.55 na Jojke.